Čauko, máme sa zle, máte sa dobre, napíšte do komentár. Počkaj si zahráme Minesa Pocket, vyšlo zvláštne vydanie. Ja toto natáčam ako po 10 vždycky to video taký každá vždycky bude. Lebo toto generál človek také na hovno. Musel sa najprv zrotnúť mobil, to mi trvalo nejakú hodinu. Potom som musel postavovať tie všelijaké debilinky. To trvalo vlastne 5 hodín. Teraz večer zasluším sa. Natáčam zase, skúšam, aby to bolo lepší, krajší obraz. Takže asi vytočím jedné kačky. Tak, musíme vyrobiť slámu, potom rezať, potom si sa budeme toto potom rezať a potom si musí vyrobiť hovno. Hoveda, tam bude slepočka, kam sa žiješ? Kôr. Slepočka. A tam máš. Aké stehno. Aké stehno. Aké kôra. Aké stehno. Mám dve stehna. Dajme si stehno. Ja by sme opustili tuším dedinku. Ak si ho pamätám. Boli dedinky, to neboli. Je to veľmi super. Veľmi. Toto bol môj mini gameplay. Kúpiť sa samozrejme. Tak. Čau.